Olivová plodenka, použijem háčik číslo 10, trošku si nanesieme laku na ramienko, viac zaciniť použijem čiernu. Na štetinky použijem olivové pierko z farbeného kohúta. Na kružkovanie použijem zlatú holografickú lametku. Teličko budem tvarovať z dabingu svetlo olivovej farby. Robíme si kružkovanie. Krídielka urobíme z káčera, sú vypalované. Nožičky budem robiť z farbeného kohúta olivovej farby. Tvarujeme nožičky. Vychytíme si pierko. Zakončíme a vytvarujeme hlavičku. Lepšiu trvácnosť mušky, hlavičku zalakujeme.
mušky používame na, môžeme používať na lov potočákov, duhákov, bielej ryby, menšej veľkosti aj na lipne. Ak sa nám podarilo zalakovať očko, tak si ho môžeme prečistiť zvyšným pierkom.